Známu rodinu z reality show Bučkovci skončila na rýchlostnej ceste za Zlatými Moravcami. Do manželov pri predbiehaní vrazil 52-ročný vodič. Výsledkom sú rozbité autá a nábytok porozhádzovaný po ceste. No je to šok, na stras, ešte ma teraz trasie, no. Ťažko sa mi tomu rozpráva, nemôžem. Manželia išli domov z predvianočných nákupov. Nehoda sa stala na rovnej ceste. V tomto úseku ich predbiehalo auto, ktoré z ničoho nič do nich v plnej rýchlosti vrazilo. Ja som len skričal, strašný náraz, nevidel som, čo sa deje a už bolo strašné. Vodič pravdepodobne neprispôsobil rýchlosť jazdy, dôsledkom čoho dostal šmík. Auto, za volantom ktorého sedel 52-ročný muž, narazilo rovno do dverí vodiča. Potom sa v ohrození ocitla aj pani Anka, ktorá sedela vedľa manžela. Do mojej strany prvo, potom ja neviem, krúčilo čo sa ho, začalo krútiť. Do zvodidiel nás vytlačil zvodidiel. A vlastne z druhej strany zas nabral túto stranu mňa. Chlapi, pánkučko, A takto skončila nová obývačka, ktorú si manželia Bučkovci viezli domov. Vlastne, čo sme si nakúpili, všetko v sekunde sa stratilo. Plne naložený nebol iba vozík, ale aj zadná časť 7-miestneho auta. Po ceste už len zbierali zničené kusy ich nového nábytku. No aj stôl, aha. Stôl sa nedá použiť vôbec úplne. Všetko je to rozbilo, všetko. Stena, komoda, vlastne sedacia súprava, no a všetko je zničené. Z oboch aut zostali už iba kopy plechu. Dôležité ale je, že z hrozivo vyzerajúcej nehody vyviazli všetci bez jediného škrabanca. Ako vravel, že išiel okolo 140, tak ešte sme tu. Poviem pravdu, ako je. Ďakujem Bohu, že sme ostali. Pre televíziu Joj, Diana Pavlisová.